súčasnosti sa okrem iného venujeme niekoľkým činnostiam. Jednou z tém, ktoré sme sa venovali za poslednú dobu, prebehla prvá etapa opravy pokladne v Mestskom športovom areáli. Budú prebiehať aj ďalšie etapy opravy tejto budovy. Novinkou v meste bude uličný informačný systém, na ktorom momentálne pracujeme už v štádiu objednávania a čakáme na realizačnú časť. Priebežne sa opravovali lavičky, opilovali stromy. V Žarnovickej hute pracujeme na revitalizácii priestoru a pričleneniu k verejnému priestoru pre užívanie občanov a posadenie sochy svätého Floriána. Najdôležitejšou témou za poslednú dobu bola oprava miestnych komunikácií, ako aj prímestských častí. Mesto chce investovať a táto činnosť sa takisto blíži k realizačnej fáze. Mala by prebehnúť v niekoľkých najbližších mesiacoch. Venujeme sa aj teda optimalizácii odvozu odpadu triedeného, ako aj komunálneho. Týmto by sme chceli spätne požiadať občanov o nevyhadzovanie komunálneho a nadobjemného odpadu k kontajnerom pri bytových domoch, ale majú túto možnosť zadarmo odviesť veľkoobjemový odpad do areálu mestského podniku v Žarnovici. Uplynulé 2 týždne sa naši žiaci zúčastnili rôznych aktivít, kde získali veľmi pekné úspechy. V stredu 13. júna sa žiaci 1. a 2. stupňa zúčastnili speváckej súťaže Dolina Dolina, ktorá sa uskutočnila v Žubkove. V prvej kategórii súťažili žiaci Natália Pánová a Nikolás Klikač z 3. B triedy, kde získali zlaté pásmo. V kategórii 2. kategórii súťažila Andrea Kmetová zo 6. z 5. ročníka a získala takisto zlaté pásmo. Dňa 14.6. sa na našej škole konali detské atletické hry, ktoré boli rozdelené do dvoch kategórií, kategória žiakov 1. a 2. ročníka a kategória žiakov 3. a 4. ročníka. Tejto súťaže sa zúčastnili naše dve družstva a aj žiaci 1. a 2. ročníka a 3. a 4. ročníka skončili na prvom mieste a získali zlaté medaile. Darilo sa aj žiakom 2. stupňa v atletických súťažiach. Konkrétne okresné kolo v ľahkej atletike vyhrali naši chlapci aj naše dievčatá. Získali teda prvé miesto a postúpili do krajského kola. Krajské kolo sa uskutočnilo dňa 12. júna v Banskej Bystrici. Veľmi pekné výsledky dosiahli naši chlapci, ktorí skončili na 3. mieste v rámci kraja. Dievčatá skončili na 5. mieste. No a najlepšie výsledky dosiahli Michaela Karáčová, ktorá skončila na 2. mieste vo vrhu guľov a zaostala dokonca o 2 cm za 1. miestom a tým vlastne nepostúpila do vyššej súťaže, a to vyššou súťažou sú už potom majstrovstvá Slovenska. Veľmi pekné výsledky dosiahlo naša štafeta chlapcov behu na 4x60 metrov, ktorí skončili na 1. mieste, no ale štafety nepostupujú do vyšších súťaží, čo je smola, lebo mali veľmi pekný čas a podľa vyjadrenia vlastne je to slovenský rekord, čiže ešte žiadna štafeta na Slovensku taký vynikajúci čas nezabehla ako títo naši chlapci. No ďalej, naši mladí záchranári CO sa zúčastnili krajského kola, kde skončili na 8. mieste. Konalo sa takisto regionálne kolo mladých zdravotníkov, kde naše dievčatá skončili na 1. mieste. Vynikajúce úspechy dosiahli naše žiačky v súťaži, naše žiačky aj žiaci v súťaži 8. ročníka prírodovedeckej súťaže Čo šepká les vo Svetom Antone. Reprezentovali nás žiačky Andrea Pavolová z 5. A triedy a dvojičky Miriam a Michaela Kosejová zo 6. A triedy. Na súťaž sa pripravovali veľmi zodpovedne. Súťažilo sa v 10 disciplínach.
No a v záverečnom vyhodnotení boli hodnotené družstvá, mohli získať maximálne 150 bodov a jednotlivci maximálne 50 bodov. Naše dievčatá alebo naše družstvo získalo 146 bodov. No a tým, že vlastne zaostali len 3,5 boda za tým maximum, to ich už odsunulo na tretie miesto. Ale aj tak sú to veľmi pekné výsledky. No a s jednotlivcom na treťom mieste skončila Andrea Pavolová. Takže dievčatám srdečne blahoželáme a ďakujeme za vzornú reprezentáciu našej školy. Čo nás čaká v najbližšom období? Dňa 22. júna nás čaká klasifikačná porada, kde budú zhodnotené výsledky žiakov za druhý pol rok. No a ukončenie školského roku sa uskutoční alebo prebehne 29. júna so začiatkom o 8. hodine ráno. Tak my sme sa tu v základnej umeleckej škole dňa 14.6. vo štvrtok minulý týždeň rozlúčili s našimi absolventami základného štúdia. Takže mali sme tu absolventský koncert, na ktorom sa predstavilo 7 žiakov, absolventov hudobného odboru, ktorí nám zahrali. Ďalej tu vystavovali traja naši výtvarníci svoje výtvarné diela ako absolventi výtvarného odboru a dvaja tanečníci tanečného odboru nám zatancovali svoj prednes minulý štvrtok 14.6. tu v základnej umeleckej škole v tanečnej sále. Čo nás čaká, tak to je tento týždeň 26. o 16.30. Máme poslednú prehrávku, takzvaný interný koncert, ktorý sa bude teraz výnimočne konať v sále kultúrneho domu. Bude to teda 20. v stredu, 26. o 16.30. A potom v piatok, to je taká organizačná informácia, tam nás čaká klasifikačná konferencia, záverečná hodnotiaca. To znamená, že na budúci týždeň je posledný týždeň v školskom roku a v tomto týždni rozdávame už vysvedčenia všetkým žiakom našej školy. Vlastne na poslednej hodine každý žiak dostane vysvedčenie tu zo základnej umeleckej školy. O pár dní sa nám končí tento školský rok a ja by som chcela dať do pozornosti hlavne rodičom, ale aj deťom, aby si vedeli zaradiť svoje pracovné povinnosti počas letných prázdnin, hlavne počas mesiaca júl. Naše zariadenie pripravilo v mesiaci júli 2 týždňové denné tábory. Prvý týždeň bude od 9. júla do 13. a druhý týždeň bude od 16. do 20. júla. Poplatok na jeden deň činí 7 eur, v ktorom je zahrnutý poplatok za obed, pitný režim, desiatá a takisto prevádzkové náklady, ktoré súvisia s účasťou na bazéne a podobne. Chcela by som však poprosiť hlavne rodičov, ak majú záujem svoje deti umiestniť v našom zariadení na denný tábor, aby sa prihlásili v našom zariadení buď osobne, telefonicky alebo mailom do 28. júna kvôli vypísaniu prihlášky dieťaťa na tento tábor. Samozrejme aj v deň uskutočnenia každého tábora, pokiaľ dieťa príde v doprovode rodičov a vypíše prihlášku, tak sa môže zúčastniť, ale preto, aby sme si vedeli aj my pripraviť program a zabezpečiť nejaké veci, ktoré k tomu potrebujeme. Potrebujeme mať aj aspoň predbežný záujem zo strany detí a rodičov o tieto denné tábory. V mesiaci august zatiaľ z technických príčin denný tábor neorganizujeme. Mesto venuje starostlivosť a aj pozornosť verejnej zelene a úpravu verejných priestranstiev. Aj z tohto dôvodu využilo výzvu z integrovaného regionálneho operačného programu a v septembri roku 2017 podalo žiadosť o podporu projektu zameraného na regeneráciu vnútrobloku. Jedná sa o vnútroblok, ktorý je vymedzený bytovými domami so súpisným číslom 831 až 833 na ulici Mierovej a bytovým domom so súpisným číslom 846 na ulici Fraňa Krála.
súpisným, bytovým domom súpisným číslom 833 je tento verejný priestor vnútroblok rozdelený na dve časti, a to na časť so statickou dopravou, teda parkoviskami, a druhou časťou rozdelenou na verejnú zeleň. Práve o regeneráciu a obnovu tohto územia sa jedná. Je to verejná zeleň alebo verejné priestranstvo o rozlohe viac ako 1440 metrov štvorcových a cieľom projektu je zvýšiť hodnotu tohto verejného priestranstva, zvýšiť jeho estetickú a takisto kultúrno-spoločenskú hodnotu. V rámci projektu majú byť vybudované pešie trasy, majú byť odstranená zrastlá zeleň, neestetická zeleň, osadená nová zeleň, trávnaté plochy. Ďalej má byť dobudované a zrekonštruované verejné osvetlenie a zároveň osadený parkový mobiliár ako lavičky, stojené na bicykle, a takisto má byť spravené alebo vybudované nové stoisko pre odpadkové koše. Projekt má byť realizovaný už v blízkej budúcnosti, pretože mesto zabezpečilo alebo zabezpečilo všetky administratívne kroky, ktoré bolo potrebné, vrátanie verejných obstarávaní a ich overenia riadiacím orgánom. Začiatok stavebných prác je naplánovaný už na tento mesiac, a to 25. júna 2018, a preto si dovolujeme upozorniť obyvateľov bývajúcich v týchto bytových domoch dotknutých, aby si venovali zvýšenú pozornosť ochrane akéhokoľvek svojho majetku, a takisto majiteľov motorových vozidiel upozorňujeme, aby svoje motorové vozidla odstavovali na odľahlejších alebo príslušných parkovacích priestranstvách. Ukončený projekt alebo realizácia aktivít by mala byť do konca roka 2018.